Aj toto tam hore. Hore, hore. V spoločenskej sále, boli v extrémnej sále. My máme na to zážitky, ktoré nikto nemôže zobrať, lebo nám zostanú. Dobre. A Marcela si krajná Tohle, týmto. Ale pekne tak pokrajov, aby kraje boli, vieš, kraje a potom tak. Takže ešte nám zostane šťastie aj spoločenská sála. Nevadí, umieme ruky, tak aj dedo má taký. Nevadí, keď máš. Tak potom nemusíš sa potom ako, lebo toto by sme kuchári, teraz musíme sa taký, ale potom vidíš, tak chyť to, tak poďme klepať ďalej. Dobre. A tieto kraje a potom ideme vybrať ďalšie mäsko. No ale poriadne, klep. A musíš, nesmieš tak, musíme takto, aby to bolo celé. Dobre, ide ďalší. Ďalší výber, ideme na ďalšie rezne. Rozložiť pekne. Ale musíš rozložiť pekne. A ideme klepkať. Dávaj, poďme. Tak dneska papáme taký výborný obed, že? Dneska papáme veľmi rozsekaný, ale dobrý. A mi na chvíľu príde a tá bude taká prekvapená, že si mi navaril. Áno, porobil úplne perfektne. A ešte trošku tento kraj urobíme, dobre? Ale ja viem, toto tam potom, keď takto dúfam... Áno. Ideme soliť, dober solničku a ideš soliť. Tak, dobre. Neveľa, teraz na druhé. Nesolí to, aká. Dobre. Výborne. Otočíme na druhú stranu a potom ešte aj druhú stranu osoliť. Treba, dobre? Takisto, jak si to robil. Tak. Aj druhú. Dobre. Výborne si mi. Tak. Sol tam lieta, ale nevadí. Dobre, stačí. Dáme do toho. Do misky. Tak. No, ale už nemáme asi mäsko, musíme robiť kúra. Tak poď, ideme. Ale to už budeme soliť, dobre? Soliť. Soliť. Lebo toto už je kuriatko. A toto je mäsko perfektné. Naozaj ideme to osoliť, aby babka videla, že máme. A pekne to osol, aby bolo také fajn akurát. Tak. A každé, aj druhé. Aj to. Všetkých dneska. Výborne. Otočíme, aby ja na druhej strane bola. A budeš potom robiť aj zemiačky, Simonko? Očistíš aj zemiačky? Ty ma nepočuješ? Áno. Dobre, dáme sem, dáme k tomu mäsku všetko. A môže byť tam v jednom. A dáme druhé. No vyber druhé mäsko, tu, 3. Daj 3, 1, 2, 3. Jedno. Počítaj. No. Tak toto som nás jet. Dobre, to je druhé. Toto som nás jet. No. A osoliť, treba osoliť, aby sme... O, tu je sol, vidíš? Hotovo. A co to treba osoliť? Áno, všetky treba osoliť, aby bolo dobre. Otočiť. No, z teba bude kuchár, naozaj. Dedo ho naučí. Neviem, či toto bolo otočené, ale dobre. Bolo. No a teraz povedz, mamička, môžeš prísť na obed? Mamička, môžeš byť na obed. Urá!